Tak, nech sa páči, euro 20, ale počúvaj, za to, že si to ty, tak máš rodinu zľavu, rovné euro. Rodina zľava? No aj, akože si iná, chápeš? Ako čo iná? No iná, počúvaj, to nemala byť žiadna rasistická narážka. No však vieš, ako som to myslel, nie? Nie, neviem. No, však ste z Leho kamošky, nie? Áno, moment. Ste z Leho kamošky, nie? No, alebo nie ste? Alebo čo? Dobre, to je jedno, máš zľavu. Takže je to rovné euro? No ja si vás korecov tak či tak mýlim, to je jedno. Sorry. Euro 20. Som Vietnamka. Aha. Tak nevadí. To čo malo byť? Čo? No v triede, akože ak máš nejaký problém, tak mi to normálne povedz. Ah, myslíš, ako si mi povedala ty? Keď si mala problém, že idem s Mírom na služkovú? Čo? No však, dovtedy ťa ten pubertálny fail vôbec nezaujímal. Ale ako náhle som mala ísť ja, tak wow, zrazu si to rozmyslela. Počkaj, ja som súhlasila, že na tú stužkovú pôjdem skôr, ako som vôbec vedela, že tam máš ísť ty. Jasné. Vieš čo, tak tam choď. Akože mne je to úplne jedno. Bože, ty si tak strašne šlachetná. A s tým tvojim priblblým frajerom. Ešte ste mi nového týpka našli. My sme ti nenašli nového týpka, len sme si mysleli, že by bolo fajn, keď tam pôjdeme spolu. Lenže ja nie som nejaký zúfalec, aby ste mi hľadali chlapa. Keď budem chcieť, tak si ho pokojne nájdem sama. Danica, počkaj. Prepáč, to som naozaj nechcela. Ježiš, choď. Poď, poďme na vecko. Nechaj ma, zvonilo, nepočula si? No a čo keď zvonilo, tak ja som ti chcela iba pomôcť. A ja chcem, aby si konečne vypadla. Uvidíte. Čauko, to som zase ja. Čumíte. Si v pohode? Mám na košeli fľak, nie som v pohode. Trošku to vyzerá tak, že to tam má byť. Trošku, sorry. Ja takto už do triedy nejdem. Aj tak som sa úplnú hlopáňu. Dobre, klídek. Požičiam ti tričko. Alebo košelu. Flanelky teraz na babách vyzerajú v pohode. Tak grandžovo, hm? Dobre. No, poď. Hlavne nefňukaj. What can I